Večný život, ktorý ľudia v raji stratili, v Kristovi opäť získavajú. Boží syn má právo a moc udeľovať nesmrteľnosť. Hovorí, ja som prišiel, aby mali život, a to v hojnej miere. A tiež, kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Smrť je pre kresťana len spánkom, chvíľou ticha a tmy, keď čaká na vzkriesenie pri slávnom Ježišovom návrate. Rovnaký hlas, ktorý z kríža zvolal, dokonané je, raz prenikne hrobmi a prebudí tých, ktorí zomreli vo viere v Ježiša. Pri Ježišovom zmrtvých vstaní sa otvorilo len niekoľko hrobov. Pri jeho druhom príchode budú počuť Kristov hlas všetky Božie deti a vstanú z hrobov v sláve nesmrteľného života. Moc, ktorá vyviedla Ježiša z hrobu, privedie k životu i jeho verných nasledovníkov, jeho pravú cirkev a osláví ju pred všetkými bytostiami na zemi i v nebesiach.